medňanská pani učiteľka. Je výnimočná, veď učí iných. Delí sa s nami o všetko, čo má. Otvára pred nami nové svety, tak veľa pre nás znamená. Sadí v nás semienka vedomostí, nech potom ďalej môžu rásť. Osvecuje nám múdrosťou cestu, pomáha v každom dobro nájsť. Pýta sa, či nás niečo trápi, o každého starosť má. Do všetkého, čo pre nás robí, vždy veľa, veľa lásky dá. S úspechov našich vždy sa teší, a keď treba, i zvýši hlas. S múdrosťou každý problém rieši, a my sme radi, že ľúbi nás. Ďakujeme za učiteľov, ktorí vnímajú každé dieťa ako špeciálny dar. Ďakujeme za učiteľov, ktorí nás počúvajú a ktorí nás vedú. Ďakujeme za učiteľov, ktorí podporia, povzbudia, pomôžu a inšpirujú. Ďakujeme tým, ktorí nás rešpektujú a veria nám. Ďakujeme za učiteľov, ktorí veria srdcom. Ak sa vám ráno vstane cez prázdno, že vám zazvoní budík, máme pre vás riešenie. Našim žiakom za krásny program. Vážení kolegovia, milí žiaci, vážení rodičia a hostia. 10 mesiacov školského vyučovania sa dnes končí a je tu záver školského roka. Máme za sebou mnoho splnených úloh, náročné výzvy, dni plné snaženia a usilovnej práce. S veľkým očakávaním pretáčame v list v kalendári, kde nás víta júl, po ňom august, mesiace našich vytúžených letných prázdnin. Prihovorím sa v prvom rade k vám, milí žiaci. 10 mesiacov ste plnili svoje školské povinnosti a vaša snaha je odzrkadlená vo vašich výsledkoch, ktoré dnes dostanete na vašich vysvedčeniach. Dúfam, že u vás bude prevládať pocit spokojnosti, ale možno niekomu napadne aj myšlienka, mohol som na sebe pracovať viac a budem lepší. Teraz sú pred vami prázdniny, ktoré vám poskytnú oddych a načerpanie nových síl do ďalšieho školského roka. Prváci, váš prvý rok, hádam, aj ten najťažší rok na škole je už za vami. Naučili ste sa počas tohto obdobia naozaj veľa. Nie je jednoduché zvyknúť si na školské povinnosti,
no myslím a môžem povedať, že ste to za pomoci vašich pani učiteľiek zvládli výborne a my učitelia sme radi, že sme mali tak šikovných prvákov. Nech vám vaša usilovnosť trvá aj v ďalších ročníkoch. To, že máte za sebou 10 mesiacov veľkého snaženia, platí samozrejme aj pre ďalšie ročníky. Taktiež piataci zvládli prvý rok na druhom stupni pre mnohých v novom prostredí, čo je určite dosť náročné. Milí deviataci, vám sa dnešným dňom ukončilo štúdium základnej školy. Opúšťate naše lavice a každý z vás pôjde svojou cestou. Čaká vás štúdium na iných školách či príprava na budúce zamestnanie. Lúčime sa s vami v mene všetkých kolegov, prajem vám veľa šťastia, aby sa vám v živote darilo, aby ste si našli veľa nových, dobrých kamarátov a aby každý z vás našiel v živote svoje šťastie. Dúfame, že na roky strávené na našej škole budete mať príjemné spomienky a budeme radi, keď sa k nám za všetkým úsmevom vrátite. Chcem sa poďakovať vám všetkým, milí žiaci, za vašu usilovnosť, vzornú reprezentáciu našej školy, či už športových alebo vedomostných súťažiach, o čom svedčia mnohé dosiahnuté ocenenia za tento školský rok. Drahí kolegovia, aj tento školský rok sme spravili veľa užitočnej a namáhavej práce. Ďakujem vám za trpezlivosť, snahu inšpirovať a motivovať našich žiakov k väčšej usilovnosti a k lepším výsledkom. Rovnako ďakujem všetkým nepedagogickým zamestnancom za ich každodennú prácu, za to, že naša škola vďaka ním fungovala a bola priestorom, kde sa cítime príjemne a bezpečne. Osobitne ďakujem pani učiteľkám Majke Jantačkovej a pani učiteľke Monike Strachovej, s ktorými sa dnes lúčime. Ďakujem im za celé obdobie pôsobenia v našej škole a prajem im veľa úspechov v novom pôsobisku. Pani učiteľky, môžete prísť sem. Ďakujem pekne. Mohli spúne deviatáci pani riaditeľka. Vážená pani riaditeľka, vážená pani zástupkyňa rodičov, pani zástupkyňa pedagogický zbor, milí rodičia, milí žiaci. Dovolte mi, aby som vám v prvom rade odovzdal pozdrav od pána primátora mesta Liptovský Mikuláš Jana Blcháča a moje prvé slova budú smerované deviatakom. Dnes už je to naozaj posledný krát, kedy zazvoní ten zvonec základnej školy a v mene vedenia mesta by som vám chcel vysloviť podporu a chcel by som vám zapriať všetko dobré do toho vašeho ďalšieho štartu do života, pretože už bude len na vás, ako sa sami kopíte tých všetkých vecí a múdrosti, ktoré ste sa naučili tu na základnej škole. Dovolte mi v druhom rade vysloviť ďakujem všetkým pedagogickým a takisto aj nepedagogickým pracovníkom základnej školy tu na v Palúcke za všetkých žiakov, ktorých ste tento školský rok učili a ktorých ste vychovávali. A teraz prídem k vám, milí žiaci, a dovolte mi, aby som vám poprial pekné prázdniny, hlavne bezpečné, bez zranenia, aby ste sa na začiatku nového školského roka vrátili
plný spomienok na to leto a aby ste prišli oddychnutí a začali úspešný štart takisto do nového školského roka. A ja keď som bol taký ako vy, tak som si zapamätal jeden citát. Neviem, od koho to bolo, ale pani riaditeľka sa s nami vždy lúčila slovami: jedno dieťa, jeden učiteľ, jedna kniha a jedno pero dokážu zmeniť svet. Tak ešte raz každému jednomu pevné zdravie, všetko dobré a pekné prázdniny. Teraz poprosím našu predsedkyňu Rady školy pani Jurčovú, aby ocenila najlepších alebo vzorných, koho pani učiteľky navrhli žiakom našej školy. Ďakujem. Takže my začneme od prváčikov. Čiže z prvej A máme Branislavovi Ragulovi. Pani učiteľka navrhla knižnú odmenu. Až tak pani učiteľka ti navrhla takú knižočku, tak len tak ďalej. Ty sa ti páči. Teraz tu máme Elišku Kolátovú. Ninku Fiačanovú. Zarku Pauliny. Ríško Kmošeno. Ty tu máš aj nejaký partu, nie? Aha, tak teraz ideme odmeňovať druháčikov, čiže Klárku Hvorkovú. Dostávaš si chce dovidenia Zuzanka, ale hádam prečítaš, však. Ďakujem. Matej Turčaník. Teraz tu máme tretiačikov, čiže Patrikovi, Didiakovi. Sebastián Durbiac. Tobias Kovozár. A Laurinka Nehalková. No a teraz tu máme štvrtákov, Lenka Haregovej. Šimonko Kmošeno. Pečka Papajová.
mala včera meniny, či? Leo Masko. Dúfam, že ti nepomýli meno, ale Natálii Pecovi. Pecovi. Dominikovi Sujtákovi. Aha, a teraz už ideme na druhý stupeň, čiže budeme vyhlasovať piatočikov. Tereska Ševčíková. Barborka Šucháňová. Tereska Budveselová. Julia Hričáková. Miško Marcinčík. Filip Kokolesar.
vyškopalo. A posledná odmenina je Ivana Gubášová. Čiže, ale všetkým deťom patrí veľké poďakovanie za to, že ste sa snažili celý rok. Títo, čo dostali vlastne od rady rodičov o knižnú odmenu, boli navrhnutí triednymi učiteľmi za vzorné správanie, za aktívne reprezentovanie školy a vôbec zapájanie sa. Tak verím, že na budúci rok vás bude viac a iných. Takže krásne prázdniny. Takže hej, ďakujeme veľmi krásne a veríme, že si na dôchodku odýchne. Nevadí, ale už ako dôchodkyňa. Máme tu aj druhú pani zástupkyňu, ktorá tiež robí všetko možné, čo treba aj čo netreba, takže aj tej ďakujeme veľmi pekne. Ja teraz predám slovo našim deviatakom. Zážitkom, s ktorými by sme sa s vami teraz chceli podeliť. Tak, začneme najskôr poznámkami. Slabo tlieskal, týral učiteľku, na stole sa hral s alobalovou loptičkou, vyhádzoval kusy dreva z okna. Niektoré naše zážitky a hlášky sú tiež nezabudnutelné. Napríklad, na angličtine hlavné mesto Vietnamu je Rím. Maďarsko vzniklo v roku 1909. Gabčíkovo je jadrová elektrárne. Bielý dom sa nachádza v Bratislave. Vyberanie dverí z pántov. Si vtipný ako trápny. Na online vyučovanie nikomu nikdy nešla kamera ani mikrofón. Hlavné mesto Bratislavy je Petržalka. Alebo aj citujem, ak ma nepustíte na WC, pustím to do umývadla. Áno, vieme, znie to neuveriteľne, ale je to celé pravda. Týmto sa chceme za obidve deviatacké triedy poďakovať všetkým našim učiteľom za ich trpezlivosť, pomoc v ťažkých situáciách a za ochotu učiť nás. Našej pani riaditeľke Lucii Pavnicovej Žudelovej, pani zástupkyni Zlatici Halahijovej a pani zástupkyni Špesovej, triednej pani učiteľke Jane Čo. A pánovi učiteľovi Jakubovi Lukáčovi. Ale aj všetkým ostatným učiteľom a zamestnancom školy a v neposlednom rade našim rodičom a spolužiakom. Patrí vám všetkým veľká vďaka. Teraz by sme chceli predať deviatackú štafetu našim 8-akom, takže poprosím zástupca 8A alebo 8B, aby som prišiel. Teraz by sme k nám ešte chceli pozvať našu pani riaditeľku a pani zástupkyne. A teraz by sme sa chceli s vami ešte rozlúčiť. Čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. Výrobky z železných mužov. Stop.
sa rozlúčili. Prajem krásne prázdniny, oddychnite si a v septembri sa tu opäť stretneme.